Minister spravodlivosti Karas mohol byť pri novele trestného zákona oveľa ambicióznejší, pretože novela trestného zákona prináša len kozmetické úpravy. Stačilo sa pritom pozrieť do susedných Čiech, kde minister spravodlivosti má aj podporu premiéra a otvorili celospoločenskú diskusiu na tému, ako viacej využívať alternatívne tresty a ako znižovať tresty tam, kde je to zmysluplné. My naopak našou novelou trestného zákona ešte niektoré tresty aj zvyšujeme. Myslím si, že je to premrhaná šanca pre Slovensko.